poslednom období veľa ľudí na sociálnych sieťach propaguje investičnú platformu LVEX. O čo ide? Je to skutočná investičná platforma alebo je to podvod? Podľa všetkých dostupných údajov, ktoré sú, tak ide o Ponzi schému. Čiže typickú pyramídu bez nejakej skutočnej platformy. Ono to bolo už dokázané v zahraničí, kde boli platformy TXX a PCX a je to isté, akurát sa to inak volá a funguje to v iných krajinách a niektoré tie platformy v úvodzovkách už mali problémy a ide to všetko na jednu kryptoadresu, čiže zatiaľ je to preukázateľne simulačná platforma, ktorá len simuluje vývoj Bitcoinu. Ak by si chceli teda investori preveriť, či to naplňa teda nejaké znaky tej pyramídy alebo Ponzi schémy, je tam hneď niekoľko ukazovateľov, ktoré v prípade tohto poskytovateľa teda nesedia. Jedno z toho je nereálne zhodnotenie. Garantujú tam, myslím, 1,6% denne. Myslím, že aj dávali taký ilustrák, že teda pokiaľ by niekto zainvestoval jednorazovo 20 000, tak do roka vieme, myslím, cez 6 miliónov, ak správne počítam. Je to nereálne. Ďalším znakom toho, že sa s najvyššou pravdepodobnosťou jedná o Ponzi, je systém naberania nových investorov. Investor do toho vstupuje s tým, že na platforme Telegram dostáva tzv. Signály, ako má investovať. Počase je na nejakom rázcestí, kde si zvolí buď to platiť fixne platforme za to, že signály bude ďalej dostávať, alebo nabrať nových investorov. Platia sa tam aj nejaké poplatky za tieto signály napríklad? Buď teda ide cestou naberania nových investorov, čo je teda asi ľahšia cesta, a teda naberie, myslím, 5, ty máš presnejšie informácie, 5 investorov a na základe toho môže ďalej dostávať signály aj pre vlastné účely. Pokiaľ nejde touto cestou, platí jednorázový poplatok samotnej platforme, aby naďalej tie signály dostával. Zhodnotenie 1,6% denne je veľmi vysoké, toľko banky neponúkajú ani za rok, keď sa bavíme o garantovaných produktoch. Také vysoké zhodnotenie však neponúkali ani nebankovky, ktoré tu okolo roku 2000 vo veľkom krachli a kde 10 000 ľudí prišlo o svoje úspory. Nepoučili sa Slováci stále? Nízka finančná gramotnosť, podľa mňa problém toho nepochopenia zloženého úročenia ľuďom dáva možno ten pocit, že skutočne také niečo funguje. A za tým je celá story o tom, ako nejaký pomyselný Antony, ktorý podľa všetkého je najatý model, ktorý sa teda vydáva za toho Antonyho, ale bol iba na zopár videách. By the way, narodil sa v roku 1985 a má 50-ročnú kariéru v Medzinárodnom menovom fonde za sebou. A rozhodol sa, že bude takýmto filantropom a ponúkne ľuďom možnosť zbohatnúť a dostať ich z chudoby von. Pretože už dosiahol všetko v živote a potrebuje teda odovzdávať. Takže tá story za tým je a ľudia evidentne uveria takému niečomu. Veľa ľudí na sociálnych sieťach tvrdí, že je to reálne investovanie, lebo skutočne zarobili a aj vybrali odtiaľ svoje peniaze. Je to naozaj Ponziho schéma, keď odtiaľ dostali svoje peniaze? No, vykazujú to všetky známky tej Ponziho schémy. Samozrejme, aj pri historických Ponzi schémach bolo obdobie, a ono to môže trvať ešte rok, 2 roky, to naozaj nevieme predpokladať, kým vlastne tomu zakladateľovi stále bude dávať zmysel, aby v tom pokračoval. Horšie je, že to nemôže mať dlhé trvanie, keďže sa tam reálne teda tie prostriedky neinvestujú. Otázka potom bude, ako niekto dokáže alebo nedokáže časovať. Pokiaľ teda niekto do toho investuje s vedomím toho, že ide o Ponzi schému a myslí si, že to dobre načasuje, treba myslieť na to, že na jedného takéhoto prináleží XY investorov, ktorí naozaj veria tomu, že investujú. Ja viem o tom, že niektorí si zobrali aj spotrebné úvery, aby mohli zainvestovať. Teda aj hypotéky. Aj hypotéky. Takže pokiaľ niekto do toho vstúpil aj s tým, že to dokáže časovať, stále to je morálne pochybné z môjho pohľadu. Má LVEX nejakú licenciu alebo kde sídli? Oni sídlia na parkovisku v Denveri, podľa oficiálnych teda ich adresy, ktorú majú dostupnú, že tam je ich sídlo a keď si človek pozrie Google Maps, tak zistí, že je to obyčajné parkovisko, nestrážené, neplatené, ktoré nemá ani unimobunku, kde by také niečo mohlo byť ako sídlo. Čiže už to je podozrivé. Hovoria, že majú licenciu MSB, čiže Money Services Business, ale v skutočnosti ide len o certifikát, ktorý potvrdzuje, že sa niekto online registroval, nejaký subjekt, kľudne nejaká bežná SROčka, že bude poskytovať v budúcnosti nejaké služby. Tým pádom není pod žiadnym dohľadom, ani reguláciou, ani ničím podobným. A plus majú ďalšie certifikáty, ktoré sú doslova vyrobené
v nejakom programe, napríklad v Canve, na kolene proste poskladané, že toto je certifikát o tom, že sme skutočný biznis. Ľudia to berú a tým sa aj oháňajú, ale bohužiaľ nie je to dôkaz absolútne ničoho, ani ich existencie. Keďže pod tou istou licenciou, pod tým číslom, keď si človek preverí to číslo, tak zistí, že sú tam registrované ďalšie tie platformy PCX, TCX a tým pádom to už nedáva zmysel, že to je bezpredmetné. Za pozornosť asi stojí aj to, že mali potrebu konať v tak elementárnej a základnej veci, ako je dátum vzniku. Prezentujú, že teda ide o rok 2018, ale nie je také ťažké dopatrať sa k tomu, že fungujú rok a pol. Áno. Tak niekto vychádza. Ich aplikáciu nie je možné stiahnuť z oficiálnych obchodov, ako je App Store alebo Google Play. O čom to svedčí? Google Play poskytuje túto aplikáciu už. To už som dostal akože dosť hejt za to, že teda som hovoril, že nie sú a pritom sú, ale na Google Play je to pod veľmi pofiderným akože menom fyzickej osoby, dá sa to dohľadať a keď si človek pozrie, aké dáta napríklad spracúva tá aplikácia, tak spracúva reálne, že všetky dáta pre tretie strany dajú sa aj mimo Európskej únie vyniesť, čiže tá aplikácia je veľmi pochybná a na Google Play je veľmi jednoduché dostať čokoľvek a preto napríklad nie je dostupná na App Store. Na LVEX už upozornila aj Národná banka Slovenska, všimla si práve to, že poskytujú investičné služby bez licencie. Využívajú ľudia aj naďalej napriek tomuto varovaniu služby tejto spoločnosti? Tam úplne asi netreba preceňovať marketing Národnej banky Slovenska, pretože nie je to nejaká sledovaná stránka, ľudia tam nechodia a nemajú sa šancu k tomu dostať, preto ja som veľmi vďačná za existenciu ľudí ako je Fero, ktorí tú osvetu šíria a dokážu teda si získať pozornosť tých ľudí a šíriť tú osvetu. Pokiaľ tá usmernenie Národnej banky Slovenska je stále veľmi, veľmi mierne vzhľadom na to, aké znaky vykazuje tá schéma, pretože upozorňujú iba na neregulovanosť toho produktu. Takých produktov neregulovaných je asi viac, ale nevykazujú toľko známok takého kolosálneho podvodu ako táto. Čo by mali robiť ľudia, ktorí sem už vložili svoje peniaze? Majú ich čo najskôr vybrať, alebo podľa vás ešte môžu počkať? Nečakať, ideálne vyberať. Problém je, že ak vyberajú už so ziskom, tak by si mali byť vedomí toho, že tie peniaze patria niekomu inému a že to nie sú reálne zisky. Sú to peniaze, ktoré tam niekto vložil a ako náhle sa stane to, že začnú masovo vyberať ľudia a bude toho viacej ako toho prílivu tých nových členov, tak to celé padne. Majú bežní ľudia nejakú možnosť overiť si, či investícia, ktorá im je ponúkaná, je skutočná alebo ide o podvod? Buď to budú sledovať tieto jednotlivé znaky, ktoré sme spomenuli, prípadne si vyhľadajú ešte ďalšie. My sa takisto snažíme aj v rámci spoločnosti Finportál vzdelávať a informovať našich obchodníkov, finančných sprostredkovateľov, že nejaká takáto platforma existuje, keď sa s tým náhodou stretnú. Takže áno, jednou z možných ciest je aj spýtať sa finančného sprostredkovateľa v sektore kapitálového trhu, čo si o tom myslí a poradiť sa s ním. A nie sú do sprostredkovania tejto platformy zapojení aj sprostredkovatelia? Pokiaľ viem, tak už klienti, ktorí sú súčasťou toho LVEXu a komunikovali so mnou, keď si overovali nejaké veci, že čo môžu robiť, tak mi spomenuli niekoľkokrát, že teda aj regulovaní sprostredkovateľia, ktorí im poskytli mimo tejto služby aj klasické poistné produkty a úverové produkty, čiže urobili to v rámci nejakého komplexného finančného poradenstva. A čo znamená, že teda áno, sú v tom zapletení a nemá to reálne kto zistiť. To je ten najväčší problém, že kto je v tom zakomponovaný, plus vieme napríklad o tom, že to školí v rámci Stredného Slovenska jeden regulovaný subjekt, čiže samostatný finančný agent. Čo sa stane v prípade, keď príde ku krachu LVEXu, ľudia prídu o peniaze? Čo sa stane konkrétne tým klientom, ktorí investovali cez nejakého riadneho sprostredkovateľa? Môžu sa domáhať náhrady škody napríklad? Určite sa o to môžu pokúsiť, ale historické prípady nám ukazujú, že je to na dlhé lakte a prešetrovanie jednotlivých týchto prípadov trvá naozaj neúmerne dlho. Zázračné investičné platformy, ktoré sľubujú rýchle zbohatnutie, sa tu objavujú už dlho a často. Nepoškodzuje to aj klasických sprostredkovateľov, ktorí sú poctiví a odporúčajú poctivé investičné platformy? Určite áno, neprospieva to celkovej dôvere v kapitálový trh. Tak ako sme sa potýkali s investičným životným poistením, skôr s korporátnymi dlhopismi a v podstate aj s veľmi obdobnými konceptmi, ako je LVEX, tak žiaden ďalší prípad teda úplne neprospieva kapitálovému trhu ako takému. Zároveň tí riadne licencovaní, poctiví sprostredkovatelia v kapitálovom trhu sú pomerne frustrovaní z regulácie v rámci štandardných podielových fondov, ETF fondov a tak ďalej, regulovanej
distribúcie a zdá sa, že regulátor alebo akákoľvek inštitúcia je na takéto podvody prikrátka. Takže reálne vieme o tom, riešime to, ale jediné, čo nám zostáva, je šíriť osvetu, aby tých ľudí, ktorí na konci dňa utrpia, bolo čo najmenej.